Dobrý večer. Prvýkrát som mal ten pocit pred rokom. Zuzana Hlávková je o rok mladšia ako ja. Študovala v zahraničí, vrátila sa späť, išla pracovať do štátnej správy, lebo tak sa to vo vyspelých krajinách robí. Tam chcú, aby pre nich robili ambiciózne a šikovné hlavy, lebo tie dokážu prichádzať s dobrými nápadmi a vedie robiť veci inak. Potom Zuzane minister Lajčák po lopate vysvetlil, že je naivná, lebo sa niektorým veciam odmietla prispôsobiť. A vyhodil ju. Vyhodil ju a nie ľudí, ktorí dohodli kartelový biznis, hoci v podstate je za drobné. Na Slovensku bežná prax. Ale v niečom to bolo iné. Vtedy nám, mladým, dnešná generácia politikov povedala, poďte pre nás robiť, ale nečakajte, že sa vám prispôsobíme. Veľa nad tým rozmýšľam aj teraz. Martina a Ján boli presne v mojom veku. Obaja robili svoju prácu, zaujímali sa o spoločnosť, do ktorej sa narodili, veľa vecí im vadilo a jeden z nich sa o tom rozhodol písať. Ján to robil tak dobre, že ho museli zabiť. Robil to tak dobre, že ich museli zabiť oboch. Mali 27 rokov a celý život pred sebou. Určite by bol dlhší ako život preťaženého ex-premiéra po infarkte. Oni tu chceli žiť a aj to bolo vidieť. A aj preto ich zabili. Dovolte mi preto prosím najskôr povedať pár viet mojej generácii. Najstarší z nás mali 9, keď vzniklo samostatné Slovensko. Najmladší z nás sa narodili, keď malo Slovensko 5. Je nás spolu viac ako milión a každým rokom sa k nám pridávajú ďalší. To my tu budeme žiť. A teraz sme zistili, že v tejto krajine nás nemajú problém zabiť, keď sa nám veci nepáčia. V tejto krajine nás neváhajú bez akýchkoľvek výčitiek vyhodiť, keď sa ozveme, že niektoré veci tolerovať nebudeme. Preto stojíme na námestiach, preto organizujeme protesty, preto sa často snažíme zapájať do projektov, kde to nie je v prvom rade o nás a o našich bruchách, lebo vieme, že to my tu budeme žiť a že my tu raz budeme mať deti, ktoré sa nás budú pýtať, čo za krajinu sme im to nechali. Toto je sila, ktorú si naša generácia začína uvedomovať. Toto je sila, ktorú si naša generácia musí uvedomiť ešte viac. Toto je sila, ktorú si my všetci spolu musíme pretaviť do niečoho oveľa dlhodobejšieho, ako sú tieto protesty. Lebo výmena pár ľudí vo vláde nestačí. Výmena strán vo vláde nestačí. Predčasné voľby nestačia. Lebo kto príde po nich? Naozaj to bude všetko dobré? Musíme byť k sebe úprimní. Tak, ako máme v rukách veľkú silu spraviť do Slovenska lepšie miesto na život, tak máme v rukách silu všetko pokaziť. Vidím veľmi veľa mladých ľudí, ako nosia zelené stranické trička. Vidím veľmi veľa mladých, ako v lese behajú s puškami a potom pochodujú námestiami. Vidím veľmi veľa mladých ľudí, ktorí tápu pri otázke, čo a ako by chceli zmeniť. Dajme sami sebe odpoveď. Správme to skôr, ako našu generáciu zneužije nejaká zvrátená ideológia. Mal som
asi 14 rokov, keď som prvýkrát čítal Mňačkovú knihu Ako chutí moc. Pointou je, že po moci zostáva akási pachuť, že moc zmení človeka. Zo zapáleného revolucionára sa po rokoch stáva potentát úplne odstrihnutý od reálneho života. Tak to nie, povedal som si už vtedy. Lenže komu potom nechať moc rozhodovať o našich životoch? Mám strach. Mám úprimný strach, že moc spraví z človeka karikatúru. Že je človeku lepšie bez nej. No, bude potom výsledok lepší? Posledné mesiace, posledné roky nám ukazujú, že nie. Lebo to jediné, čo sa stane, je, že moc zoberú ľudia, ktorým je úprimne jedno, čo všetko sa s ňou dá spraviť, koľko vecí sa dá zlepšiť, koľkým životom sa dá pomôcť, koľkým vraždám sa dá predísť. Nemám rád patetickosť, ale toto je naozaj čas, aby sme si všetci, čo tu stojíme, odpovedali na otázku, kto, ak nie my, a kedy, ak nie teraz. My všetci! My všetci musíme zabrániť tomu, aby sa našim mladším súrodencom, našim deťom, stalo niečo podobné ako Zuzane, Jánovi a Martine. Kedy, ak nie teraz, keď nás počúvajú, by sme mali povedať, že do toho ideme. Dokedy chceme čakať a nechať o nás rozhodovať iných? Ale čo teda robiť? Je niekoľko možností. Tou prvou je bojovať pasívne. Podporovať poctivých novinárov, kupovať predplatné, stáť za slušnými a rozumnými ľuďmi. Druhou možnosťou je dobrovoľníctvo. Obetovať svoj čas a zapojiť sa do niečoho zmysluplného. Meniť svoj dvor, svoju ulicu, venovať sa seniorom alebo deťom. Treťou možnosťou je aktívne sa zapojiť do politiky. Vrátiť jej pravý zmysel. Zapojiť sa do komunálnych volieb, prihlásiť sa o členstvo v strane, byť aktívnym, zapájať sa do verejného života. No hlavne, nebáť sa spájať. Lebo počul som, že na východe vraj nič nie je. Ale keď som sem pred rokom a pol prišiel žiť, veľmi rýchlo som zistil, že v každom jednom meste je skupina ľudí, ktorí sa snažia meniť svoje okolie. Majú to často veľmi ťažké, ale robia to. Sú v Košiciach, Prešove, Bardejove, Michalovciach, Trebišove, Poprade či Gelnici. Nemusíme sa báť, že v tom zostaneme sami. Lebo to, čo nás spája, je záujem. Záujem o túto spoločnosť. Záujem o našu krajinu. Záujem o to, aby sme tu mohli spoločne lepšie žiť. Na to však musíme dobre počúvať aj hlasy ľudí, ktorí tu dnes s nami nie sú. Musíme dobre počúvať, čo hovoria, aby sme dokázali zastupovať aj ich, aby nemali pocit, že ich nikto nepočúva. Musíme dobre chápať, prečo si myslia to, čo si myslia, aby sme ich dokázali presvedčiť, že to môže byť aj inak. Musíme ich počúvať a ponúknuť im víziu lepšej krajiny. A musíme oveľa viac hovoriť o tom, čo chceme, a nie o tom, čo nechceme. Chcem slušné Slovensko! Chcem Slovensko, kde sa o seba zaujímame oveľa viac! Chcem Slovensko, kde sa človek nebude báť, že keď sa postaví špinavostiam, odniesie si to on, a nie vinník. Chcem Slovensko, kde každý jeden človek, bez ohľadu na farbu pokožky, na sexuálnu orientáciu, na vierovyznanie či zdravotné problémy, dostane šancu žiť slušný život.
Chcem Slovensko, kde navzájom rozumieme svojim problémom, lebo sa spolu rozprávame. Chcem Slovensko, ktoré bude veriť demokracii. A preto je tak dôležité, že to vidíme na vlastné oči. Že demokracia je robota, ale taká, ktorá má zmysel. Čestná! Po týchto protestoch už viem, že nie som sám. Je mi nesmierne ľúto, že som na to prišiel až potom, ako zabili mojich rovesníkov. Martina a Ján, ďakujem. Ďakujem, že ste nás prebrali. Teraz je to všetko v našich rukách. A ak už nechceme, aby sa nám smiali do očí, musíme spraviť to, čoho sa boja najviac. Ísť do toho a nahradiť ich. A nezabudnime na to, že my sme tí, na ktorých sme čakali. Ďakujem.